No čaute, takže dneska som sa hrajkal a vyrábal som tento vývod celé po obede. Takže jedná sa o prevodovku z Robura, trojvývodovú, a dorábal som PTOčko, vývod na navíjak. Presne toto isté mám aj na gáze, ak by ste nevedeli náhodou. Tomto, tiež tam je prevodovka z Robura, tiež doma vyrábaný vývod. No a možno sa pýtate niektorí, že prečo som nekúpil prevodovku s vývodom. No, lebo sú drahé a je ich problém zohnať. Takže tento vývod ma stál v podstate nič. Takže lebo som mal z gáza zo 69 zapínanie predku a v podstate toto je celý mechanizmus. Z neho iba som tomu vyrobil obal. Však presne to isté, ako mám aj na tom mojom čerepe. Takže ukážem to, jak to funguje. No, a môže to ísť do traktora švagrovi.